Biologicky rozložiteľný odpad v Seredi končí v bioplynovej stanici. Jej konateľ má ale ťažké srdce na niektorých občanov. Dôvodom je znehodnotený bioodpad, ktorý táto firma odváža na vlastné náklady spred rodinných domov. V hnedých nádobách neraz končia plasty, stavebná suť a iný komunálny odpad. Mesto teraz hrozí ukončenie spolupráce. Bioplynová stanica je určená na ďalšie spracovanie zeleného odpadu, no to, čo ľudia vhadzujú do hnedých nádob, je skutočne extrém. Takýto odpad nie len, že poškodil niektoré komponenty v bioplynke, čím vznikla spoločnosti škoda vo výške 80 000 eur, ale znehodnotil aj správne vyseparovaný zber. Doslova si to pletú s komunálnym odpadom a z tohto dôvodu nám vznikajú nemalé finančné náklady, ktoré sa nám naposledy pretavili až do poškodenia miešadiel, fermentorov a mali sme s tým dosť značné vysoké náklady. 3-4 špinavé 140 litrové hnedé nádoby dokážu pokaziť celú túto várku. Najhoršie na tom je sú drôty, špagáty, ktoré sa omotávajú okolo vrtul, prehrieva sa mu motor a tým pádom mu to odstavuje celé zariadenia. Autá obsah hnedých nádob odvážajú a uskladňujú v blízkosti lokality Malý Haj, no keďže tento odpad nemôže byť automaticky presunutý priamo do bioplynky, ale musia ho dodatočne dotrieďovať aktivační pracovníci z mesta, zápach hnijúcej skládky pociťujú už aj tamojší obyvatelia. Teraz sa nám to tam za nejaký mesiac, dva nakopilo a musíme, my to doslova nevieme spracovať, preto neviem ani, jak teraz pokračovať zbere. Aspoň časť tých nákladov mu vieme dať, že prispieme na triedenie, čistenie, my najmeme nejakých ľudí, zaplatíme jeden taký zvoz, ktorý budeme robiť nie jeden deň, ale aj 3-4 dni, lebo chceme ozaj každú tú nádobu prezistiť. Na zastupiteľstve odznelo niekoľko návrhov, ako by sa dal tento problém vyriešiť. Boli spomenuté aj prísne kontroly, u koho nájdu znehodnotený zelený odpad, nádobu mu jednoducho nevyvezú. Môže sa stať taká vec, že budeme aj vysýpať pred rodinnými domami tieto nádoby a keď je tam znečistenie a bude sa to opakovať, nedú dábo mu zoberieme, budú dostávať iba sáčky. Jediné riešenie vidím zakúpenie stroja, ktorý to dokáže oddeliť ten hociaký odpad od biozložky, len to stroj je finančne dosť náročný. Ak kontroly neprinesú vyriešenie problému, konateľ firmy pristúpi k rázným krokom. Avšak potrestaní budú v tomto prípade na úkor neporiadníkov aj tí, ktorí separovali zelený odpad dôsledne. Ja by som ich chcela veľmi poprosiť a vyzvať, aby bioodpad robili zodpovedne, aby naozaj tento pán, ktorý nám robí veľmi dobrú službu, neskončil, pretože tým, že sa vyjadril, že keď to nebude v poriadku, behom 2 týždňov odchádza. No jednoznačne, lebo my vlastne nie, že by sme to nechceli robiť, ale my ho následne nebudeme mať kde spracovávať. Pokiaľ mesto alebo občania toto nevedia rešpektovať, tak inú možnosť nebudeme mať. Keď nebudú triediť, tak jednoducho si budú za to platiť veľmi veľké peniaze. Pre televíziu Krea Stanislava Janegová.